v tom školstve robím, tak dúfam, že tie veci, ktoré my v školách robíme, alebo čo robíme s učiteľmi, že nejaké tie semienka zaseje. No, na úvod myslím, že ako predstavenie dnešných diskutujúcich sme poslucháčov dostatočne vyčerpali, tak im dáme trošku vydýchnuť pri skladbe. Ja som dnešný hudobný výber tiež ladila tým spôsobom, že som hľadala ľudí, ktorí buď nejakým spôsobom mňa chytili za srdce, alebo ich životný príbeh je trošku iný ako ten bežný a možno, že taký komerčný, alebo ako to povedať. Prvú skladbu, ktorú si budeme hrať, je od muzikanta, ktorý si hovorí Tony Gránko. Je to náš kolega Martin Turčan, ktorý tiež sa rozhodol odísť z mesta, nie síce na Záježovu, ale žije v lese, v domčeku nad Svetým Jurom. No a je to skladba, ktorá sa volá Your Why.